Je 28. júl 1976. Obyvatelia Československej socialistickej republiky sa budia do nádherného slnečného dňa, ktorý nemal byť ničím výnimočný. Už o pár hodín sa ale lenivá, lepkavá atmosféra horúceho leta dramaticky zmení. Prahu a Bratislavu dnes spojí desivá tragédia, ktorá v histórii československého letectva nemá obdobu. Já jsem lítal rád a znovu říkám, že bych i letěl, ale kvůli rodině to prostě neudělám. Ročný Pražan Jaromír Kratochvíl trávi ráno s manželkou. Plánujú si príjemné popoludne na kúpalisku. Najprv si však Jaromír musí splniť pracovné povinnosti. Chystá sa na služobnú cestu do Bratislavy. Já jsem cestoval do Bratislavy, do závodu Kablo. Pracoval jsem v podniku Elektrosignál a zajišťovali jsme tam letištní kabely pro letištní světelný zabezpečovací zařízení. Našťastie sa vyhne vydýchanému vzduchu a spoteným spolucestujúcim vo vlaku. Letenka na trase Praha-Bratislava mu zabezpečí pohodlie a skráti čas. A možno sa mu podarí navštíviť v pilotnej kabíne kapitána letu a svojho dobrého kamaráta Svatoslava Rosu. Manželka už zo zvyku kontroluje, či má Jaromír pri sebe kontakt na svoju lekárku. Kratochvíľ ju utešuje. Ešte dnes večer sa vráti a zajtra si spolu užijú príjemné chvíľky na kúpalisku. Jaromír Kratochvíl v tejto chvíli netuší, že návrat domov mu bude trvať oveľa dlhšie. Nemôže vedieť ani to, že scény z katastrofických filmov mu budú po celý život pripomínať okamihy tragédie, ktorá sa ešte len má odohrať. Na jednej z odletových dráh pražského letiska na Ruzini je už pripravené lietadlo sovietskej výroby Ilyushin IL-18 s poznávacou značkou OKNAB. Kapitán Rosa sa snaží potlačiť svoje pochybnosti a vnútornú nervozitu. Ešte stále je znepokojený z udalostí, ktoré sa včera odohrali priamo na palube tohoto lietadla. Rosa má pocit, že môžu let aj na krátkej vnútroštátnej linke poriadne skomplikovať. Posádka sa pripravuje na štart. 73 pasažierov si zatiaľ v letiskovej hale vybavuje formality pre vstup na palubu. Pre väčšinu cestujúcich sa ale dnešný let neskončí šťastne. V lietadle nájdu napokon len pomalú a bolestivú smrť. Sled udalostí, ktoré sa zbehnú na pravidelnej trase Praha-Bratislava, sa už o 1,5 hodiny završí presne vedľa svojho cieľa. V temnej, bahnitej vode bratislavského jazera Zlaté Piesky. Je 8:40. Lietadlo malo vzlietnúť pred 20 minútami. Štart sa ale posunul. Kapitán Rosa mal podozrenie, že dvere zadného nákladového priestoru nie sú dobre zavreté. Kým technici kontrolovali stav, na dráhe štartovalo iné lietadlo a zdržalo ich. Pasažieri sú nervózni. Chcú vedieť, prečo má lietadlo meškanie. Starší pán František Lukáš sa informuje, či nedošlo k technickým problémom. Steward jeho pochybnosti okamžite vyvráti. 10 minút pred 8 sa dvere lietadla zabuchnú. Ako vždy, aj dnes letuška ukazuje pasažierom núdzové východy a názorne im predvádza polohu pri núdzovom pristátí. Ilyushin konečne štartuje. František Lukáš o jeho technickom stave stále pochybuje. Týmto typom lieta často. Vie, že motory väčšinou nabiehajú už na 3., 4. krát, pričom vydávajú charakteristické hlasné zvuky a celé lietadlo sa roztrasie.
Lukášovi sa zdá, že dnes sa nechveje tak intenzívne ako obvykle. O 9. hodine sa konečne vznáša nad Prahou. Pasažierov opustila ranná nervozita. Odopínajú si bezpečnostné pásy, pospávajú, čítajú alebo obdivujú pražskú metropolu, ktorá im pomaly mizne z dohľadu. Z driemot ich vyruší už len upokojujúci hlas kapitána. Rosa v mene posádky zdraví cestujúcich. Oznamuje im, že lietadlo pristane na bratislavskom letisku v Ivánke okolo 9:40. Pasažieri IL-18 by asi neprežívali tie isté bezstarostné pocity, keby vedeli, že medzi nimi sedí Stanislav Majer, mechanik československých aerolínií. Jeho úlohou bolo kontrolovať priebeh dnešného letu a pomôcť v prípade technických problémov. Možno by do svojej oceľovej rakvy vôbec nenastúpili, keby tušili o včerajšej dráme, nad ktorou ešte pred odletom premýšľal kapitán Rosa. ...27. júla, asi 20 hodín pred katastrofou, bol Iljušin plný pasažierov, ktorí sa vracali z horúceho Tunisu späť do Prahy. Kapitán včerajšieho letu Jiří Hájek nariadil palubnému technikovi Zaoralovi, aby spustil motory na plný plyn. Zaoral ale kapitánovi nahlásil, že svieti výstražná signalizácia. Tlak oleja je minimálny. Motor číslo 2 má poruchu. Posádke stačil jediný pohľad, aby zistila, že z motora kvapká olej. Technici ho rozkrytovali a spravili jedno studené pretočenie bez naštartovania. Z pôvodných 32 litrov zostalo v motore iba 8 litrov oleja. Olej bol dokonca aj v kompresorovej skrini. Praha zaslala konečné stanovisko. Lietadlo má pod vedením kapitána Hájka vykonať technický prelet z Tunisu do Prahy len na 3 motory. S vypnutou dvojkou, ale predovšetkým bez pasažierov na palube. Zaoral počas technického preletu dokumentoval poruchy lietadla. Podľa svedkov popísal paličkovým písmom celú jednu stranu. Okolo 8 hodiny večer sa posádka spojila s pražskou navigáciou. Kapitán Hájek si k pristávaciemu manévru pre istotu vyžiadal asistenciu požiarníkov. Podľa výpovedí posádka netušila, aké druhy porúch Zaoral v hlásení zaznamenal. Svoje zápisky s nikým nekonzultoval. Nikto z posádky nepredpokladal, že niektoré dôležité skutočnosti zapísať zabudol, alebo sa jednoducho domnieval, že nie sú dôležité. Možno sa dopustil osudovej chyby. O 14 hodín sa totiž aj on zúčastní svojho posledného letu, keď sa bude tým istým lietadlom vracať domov na Slovensko. Poruchový Iljušin napriek technickým problémom bezpečne pristal na Ruzínskom letisku. Kapitán Hájek si ešte pred odchodom z kabíny stihol s kolegami zažartovať. Viac menej z recesie vyhlásil, že tento let bol väčšou katastrofou ako hororový film Čeľuste. Posádka určite netušila, že kapitánova veta symbolicky predznamenávala tragický vývoj zajtrajších udalostí.